Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl od pondelka český týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť cesnakovú polievku. No a začneme s vývarom, keďže ukážeme si aj vlastne úplne taký celý postup. No a ako prvé si do hrnca pridám približne 3 litre vody. Do vody budem pridávať kuracie stehná, takéto vrchné. Môžete samozrejme používať nejaké kosti a nejaké drobky, v podstate skoro akúkoľvek časť, ktorú by chcete. Mne toto vyhovuje. No a pridám takto 500 gramov týchto kuracích stehien. Vodu začnem rovno zohrievať. Ako môžete vidieť, voda sa mi pomaličky zohrieva a vzniká mi na vrchu pena. To je vlastne zrazná bielkovina, ktorú si pomaličky budeme dávať takto lyžičkou preč, aby potom ten vývar nebol kalný. Zase počul som aj, alebo to aj videl som, ako niektorí kuchári varili vývar, takže neriešili tú zrazeninu, tie zrazené bielkoviny. A len pomaličky, naozaj veľmi pomaličky dlho varili ten vývar a tá bielkovina, neviem, proste zmizla, naozaj to tam nebolo. Čiže je to také otázne, ale lepšie, keď si to dáte proste preč, že máte istotu. Čiže normálne takto idete, zbierate pomaličky penu, ešte tam není úplne veľa. Samozrejme ešte príde viacej, čím sa bude viac zohrievať vlastne voda. Ale tak môžete už pomaly takto zbierať. Keď som tam už nejakú tú penu pozbieral, ešte samozrejme nejaká sa ešte vytvorí, tak zoberiem si koreňovú zeleninu. Ošupal som si a nakrájal som si takto dve menšie mrkvy. Ďalej petržlen, takéto dva menšie kúsky. Jeden kúsok celéru. Jedna takáto cibuľa, samozrejme zo šupov, kvôli tomu, lebo tá šupa tam pridá naozaj peknú farbu, čiže si ju tam necháme. Môžete samozrejme sa zbaviť týchto koncovek, sú tie korene. Plus môžete ošupať tú jednu vrchnú vrstvu alebo cibulu, proste len umiete a takto si ju tam teda celú pridáme. Ďalej dva strčky cesnaku, tiež môže byť v šupe. No a už len pridáme koreniny, približne nejakých 8 kuskov nového korenia, to je také aromatickejšie. No a za takú malú hrst čierneho korenia, tiež celého, približne takých 15 kuskov možno posolím. Vývar by nemal úplne príliš vrieť, čiže ja si už teraz stiahnem oheň, nech mi len tak pomalým tiahnutím prebubláva a pomaličky približne nejaké 3 hodiny sa bude variť. Toto je taký úplne základný vývar. Ja si pridám do vývaru ešte iné veci, ale toto nám bude akurát vyhovovať tú polievku, ktorú si vlastne ideme robiť tú cesnakovú ako úplný základ. Vývar mám už varený, no a budeme pokračovať ďalej. Ešte predtým, ako si dovaríme celú polievku, si zoberiem takúto jednu bagetu a nakrájem si ju na menšie kocky a urobím si z nej krutóny. Takže bagetu si normálne prepnúť tak na polovicu. No takto jednoducho budem krájať kocky. Nakrájanú bagetu dám teraz do rúry na 180 stupňov, kým sa im pekne nevysušia a trochu nepripečú, takže kým budú z nich úplne také suché krutóny. Kým sa im upečú krutóny, dokončíme si polievku. Ja tam takéto 4 zemiaky. Toto je približne 400 gramov. No a zemiaky si budem krájať na také menšie kocky. Ja nemám rád, keď sú úplne na také väčšie kocky. Samozrejme, vy si môžete nakrájať zemiaky aj na väčšie kocky. Ale menšie sa aj rýchlejšie uvaria, čiže celkovo to je také lepšie. Zemiaky mám nakrájané, tu mám vývar. Tu mám druhý hrniec, ktorý si pridám na oheň. Do hrnca si prilejem trošku oleja. K oleju teraz pretlačím 10 stručíkov cesnaku. Cesnak si jemne zarestujem, samozrejme nie tak, aby mi zhorel. K cesnaku si ďalej pridám trošku kmínu, približne takú jednu čajovú lyžičku, naozaj viac nie, lebo ten má tiež takú výraznú chuť. No a keď sa mi to takto pekne začína restovať, tak ja si rovno prihodím aj tieto zemiaky a zarestujem trošku aj tie zemiaky. Trošku osolím. Zoberiem si sito a sito pridám do hrnca. Môžem tento hotový vývar preliať do hrnca, kde sa varia zemiaky. Necháme teraz všetko variť približne takých 20 minút, kým sa mi zemiaky neovaria. No medzi tým si nasekám čerstvú petržlenú vňať a potom až na konci, keď všetko vypneme, tak ju tam pridáme. Ja tam pridám aj tie stonky, neprídu mi až také tvrdé, plus ešte v tom teplom vývare trochu aj zmeknú. Stonky tam pridám už teraz. Tak, to bude ideálne. Čiže takto. A tento zvyšok týchto listov pridám až nakoniec. Polievku som dovaril a odstavil som ju už.
Nakoniec, keď už je takto odstavená, pridám si petržlovú vňať. Nemusím si pridať všetku, možno si niektorú nechaj aj na ozdobu. Tá vňaťka tam naozaj pridá perfektnú chuť. Na vrch do polievky si nastrúham trochu syru. Ďalej krutóny si pridám. No môžeme ešte ozdobiť petržlovou vňaťkou. Polievku máme uvarenú, no nakoniec ju len ochutnám. Úplne migáca. Ešte s tými krutónmi, ňamka. Samozrejme, záleží ešte na vašej chuti, či máte radi viacej snáku alebo menej. Toto je podľa mňa tak akurát, ale ja mám rád trochu viacej snáku, čiže ja osobne by som si pridal kľudne ešte taký jeden samostatný strúčik takto do mojej jednej porcie. No a vy ste už teda urobte naozaj podľa tej vašej chuti. No ak sa mi to páčilo, tak určite like, koment a odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.